Milí žiaci, už ste premýšľali, na akej strednej škole bude pokračovať vaše štúdium? Ak vás láka práca pedagóga, prípadne sa chcete uplatniť v kreatívnej a umeleckej sfére, pomôžeme vám rozvinúť váš výtvarný talent. Základná umelecká škola v Ľubici ponúka všetkým žiakom 9. ročníka prípravné výtvarné štúdium zamerané na úspešné zvládnutie stredoškolských talentových skúšok. Talentové skúšky sú vstupnou bránou pri prijímacích skúškach na školu umeleckého priemyslu, prípadne strednú odbornú pedagogickú školu. Ich zvládnutie je kľúčové pre prijatie uchádzača o štúdium. Pod vedením našich skúsených pedagógov získate všetky potrebné skúsenosti a prípravu pre talentové skúšky. Naučíte sa základné kompozičné princípy, správne komponovať zátišie, techniky tieňovania, základy perspektívy. Osvojíte si tiež postup pri komponovaní maľby, miešanie farieb, farebné ladenie. Zdokonalíte sa tiež v iných výtvarných technikách, ktoré obohatia vaše portfólio. Pre viac informácií nás sledujte na sociálnych sieťach.